Doufám, že jsme se pochopili. Jistě, že. Budeme pokračovat tak, jako si prajete. Víte, pán Javus, aj pre nás je důležité, aby... Jasemin? Pani Jasemin. Jasemin, drahá. Pani Jasemin, donesiem vodu. Jasemin, čo sa ti stalo? Jasemin. Jasemin. Opatrně. Mohla som jej doniesť citronovú vodu. Jasemin. Víme něco nové? Nie, strýko. Čakáme. Slovenskom znení Andrea Kiráľová, Martin Zatovič, Eva Matejková, Daniela Mackovičová a ďalší. A trest. Oh!
Mustafa, chlapče, čo si to urobil? Bože, brat. Odhoď zbraň! Posluchni a polož zbraň na zem. Mustafa, odhoď tu zbraň. Ten mladý strieľa. No tak odhoď zbraň, počuješ? Pohodali sa. Strýko, ďakujem ti za všetko. Prečo si to urobil? Poďte ďalej, ďalej. Prečo si si takto ublížil, Mustafa môj? Prečo, Mustafa? Zachránil som našu rodinu. Sem nesmiete! Verte ho! Čo si to urobil, Mustafa? Čo si to urobil? Odteraz buď na mňa hrdý, brat môj. Lepšie? Čo sa mi stalo? Zatočila sa mi hlava. To je normálne. Prosím. Rozumiem, idem. Kam? Idem do firiem, s ktorými som predtým spolupracoval. Možno si nájdem nejakú prácu. Zasa som zadlžený až po uši. Dobre. Dobre? Počúvaš vôbec, čo ti hovorím? Bora, veľmi mi chýba môj syn. Neviem sa sústrediť. Chcela som ísť po ňo, ale nenechal si ma. Nazan, už sme sa o tom rozprávali. Najprv musíme vyriešiť problém s peniazmi. Ak sem privedieš barana, ako sa o neho postaráme? Ako mu zabezpečíš to, na čo je zvyknutý? Ak chceš syna, choď za Savašom a pýtaj si, čo ti patrí. Nič mi nedá. Vymazali ma z rodiny. Samozrejme, že nič nezískaš, keď budeš ticho sedieť v kúte a so všetkým súhlasiť. Dal ti zablokovať účty a ty si mu na to nič nepovedala nazad. Dobre. Idem, láska moja. Ahoj večer. Dovidenia. Kávu pijete bez cukru, však? Áno, dobre si to pamätáte. Lara, čo si dáš? Sódu. Dve kávy bez cukru a jednu sódu si prosím. Haló? Čože? Pani Čiže. Nie! Nie! Nie, to nie je možné, to nie je možné! Čo vám je? Čo sa stalo? Pani Čiček! Neverím, neverím, to nie je možné! Môj otec! Zastrelili ho! Čo? Poďme! Ale...
ale čo sa stalo? Paničiček! Paničiček! Á, to je. Zastrelili ho! Dobre, a poviete mi, čo mi je? Ste tehotná, pani Jasný. Čože? Vážne? Nestrieľate si zo mňa? Nie, naozaj ste tehotná. Gratulujem. Nemôžete vojsť. Zostaňte tu. Tak poď. Čo si to urobil? Je tu jeho advokát. Ste jeho zástupca? Som rodinný advokát. Vychádzajúc z informácií, ktoré mám o tom, ako došlo k trestnému činu, nie je potrebné vypočúvanie. Po identifikácii si vyžiadame zápis z nemocnice. Tak mu treba. Následne ho predvedieme pred sudcu. Pravdepodobne bude súdený súdom pre mladistvých. Môžete ísť. Ďakujem. Prečo si si takto zničil mladosť, chlapče? Neopúšťajte sa. Čo sa stalo? Ste sa mňa oplakala, Ibrahima, Pane Bože. Čiček. Čiček, ste v poriadku. Neslihan, zavolaj doktora. Nie. Čiček, no tak. Nevolajte žiadneho doktora. Poďme. Prosím, odveďte ma tam, kde je môj otec. Poďme. Otec. Otec. To si ty, Neslihan? Ja, pani Nazan. Zastavím sa v holdingu. Musím sa porozprávať so Savašom. Kedy môžem prísť? Lenže pán Savaš dnes nepríde. Chce sa predo mnou zatajiť. Dobre, idem hneď teraz. Pani Nazan, nezatajuje sa, ale po tom, čo sa stalo, je to pre ňoho veľmi bolestivé. Bolestivé? Neslihan, povedz mi, čo sa stalo? Niečo s mamou? Nie, nič také, pani Nazan. Chceš, aby som sa zbláznila? Už aj mi povedz, čo sa stalo. Pani Nazan, Mustafa zabil pred vchodom súdu Ahmeta Morana. Čože? Náš Mustafa?
kde si? Stalo sa niečo strašné? Naozaj niečo hrozné? Kde si? Vidíte? Vidíte to, čo tam teraz svieti? Áno, áno, áno. To je srdiečko. Má 6 týždňov. Vrče, Jasemín. Mali by ste ísť rovno domov a oddychnúť si. Nezdvíhajte ťažké veci a vyhýbajte sa stresu. Musíte si na seba dávať väčší pozor. Dobre. Vítaj, bábetko moje. Meno? Mustafa Baldar. Meno otca? Hasib. Meno matky? Šahnur. No, bože môj, Mustafa, syn môj milovaný. Nenechám ťa zhniť vo väzení, nenechám ťa tam. Je to osud, Abla. Nedá sa nič robiť. Abla moja, prosím ťa, upokoj sa. Fridán, povedz Palovi, nech spraví všetko, aby ho neposlali do väzenia. Viem, že Moranovci mi ho tam zabijú. Bože chrán, to sa nestane, Abla. Počuj, teraz musíš byť silná, najmä pred Mustafom. Skús sa upokojiť, dobre? Poď, moja, poď. Už prestaň naríkať. Upokoj sa, Abla, poď. Môžem tomu uveriť, Seugi. Gratulujem ti, drahá. Omer bude mať súrodenca. Chvíľačku. Spomínal, že bude mať dôležitú poradu. Nedvíha mi to. Ako si vedel, že sem príde? Počul som brata so strýkom. Vieš, prečo sa mali stretnúť? Nie. A čo sa stalo potom? Odkiaľ si vzal zbraň? Mal som ju pri sebe. Skontroloval som ju a odišiel som z domu. Sme sa s tvojím otcom. On bol za tým. Presvedčili sme ho, aby spolupracoval. Mali sme sa tu stretnúť, lebo sľúbil, že pôjde vypovedať. Neviem. Prečo sa to stalo? Mustafa. Poď sa váš, poprechádzame sa. Ja som v poriadku.
Mrzí ma to, pán Savaš. Situácia sa vyvinula tak, že nemôžem nič urobiť. Pán Mustafa sa priznal. Mal to naplánované. Ako je to možné? Vraj to spravil preto, lebo Ahmed Moran na neho nastražil pascu. Práve ho zobrali do nemocnice na kontrolu. Hneď ako príde, odvezú ho na súd pre maloletých. Pravdepodobne ho uväznia. Povieš máme Jasemin? Najprv Savašovi. On sa to musí dozvedieť prvý sem. Pôjde na generálnu prokuratúru. Počkajte tu. Odvezím ťa domov. Počula si lekárku, musíš si odpočinúť. Dobre. Prosím, Jada. Seugi, čo je s Yasemin? Poviem jej to. Nie. Teraz sme vyšli z nemocnice, Jada. Bola to len otázka tlaku. Chápem. Už je jej lepšie? Prídete sa? Áno, aj nie. Zaveziem Yasemin domov a ja prídem. A pán Yavuz? Už nie je s nami, odišiel. Akože nie je s vami? Kam išiel? Čo ja viem, Jada, prosto odišiel. To je jedno, nie? Dobre, čakám ťa. Dovidenia. Sitere, dones mi kávu. Takto? Čo môžete robiť? Upracte si trochu. Paničiček, upokojte sa. Syn môj! Mali ste sa hanbiť! Tak preto ste otca hľadali! Mustafa! Pani, upokojte sa.
Upokojte sa. Aj, synu, aj. Hľadali ste ho, aby ste ho zabili. Čiček. Všetko je to kvôli vám. Čiček, stačí. Chápite sa. Čiček, prestáň. Pani Čiček, poďme na vzduch. Strýko, odvez ma mu domov. Toto tu nechám samého. Som tu ja. Nebude sa. Abla, prestaň plakať. Poď moja. Poď, zavezieme ťa domov. To bude to. Pani Čiček, prosím. Nedá sa nič robiť. Tiež môžeš ísť. Poďme nazad. Poď. Mrzí ma to, Čiček. Chceli sme sa s tvojim otcom dohodnúť. Zostanem s tebou. Ďakujem ti, ale netreba. Poriadne si oddychni, dobre? Mhm. Jasemin? Ahoj, mami. A čo sa stalo, že si prišla tak skoro? Nebodaj si chorá. Nie, mamička. Som trochu unavená, málo som spala. Oho, ako sa má môj sladký chlapček? Si naozaj bledá, Jasemin. Zoberiem Omera a pôjdem s ním do parku. Ale najprv sa s ním trochu pomaznám. Dobre, moja. Zatiaľ prichystám Omerovi veci a potom pôjdeme. Srdiečko. Aha, pozri. Napíšeme správu. Láska, som doma, trochu si pospím. Ľúbim ťa. A? Odošlem ju. Ockovi. A? Je to vrah! Počuješ, ako to tam vrie? Zavrite ho! Zrejme si zabil niekoho dôležitého. Prezradíš aj mne, čo to bolo za váženého muža? Bol hlavou rodu Moranovcov. Takže ty si zabil hlavu rodu. A o čo ide? O česť?
Nie. O krvnú pomstu? Nie. Ale aj k nej príde. Počuješ ten hnev? Onedlho tu bude niekto stáť kvôli krvnej pomste. Nech sa darí. Už sa nedá nič urobiť, pani Amos. Zvyšok dorieši súd. Pán Savaš, ako sme očakávali, Mustafu ich hneď zatvoria. A čo bude ďalej? Umiestnia ho do väzenia. Tam bude čakať na súdny proces. Pomohlo by mu, keby sa súd začal čím skôr. A musíme nájsť dôvod, ktorý by mu znížil trest. Si v poriadku? Nestalo sa nič zlé. Stalo, Jasamin. Mustafa. Čo je s ním? Mustafa zabil Čičekinho otca. Čo? Čo to hovoríš? Ale to je hrozné. Ako sa to stalo a prečo? Neviem, Jasamin. Ver mi, že nie. A čo Čiček? A tvoja mama, ako sú na tom? Všetci sú hotoví, Jasamin. Ako inak? Keby som tak mohla byť pri tebe, keby som ťa tak mohla držať za ruku. Jeden z účastníkov škandálu okolo kamionu s drogami si začal vyrovnávať účty. U Baldarovcov to stále neutícha. Milí diváci, máme pre vás šokujúcu správu. 17-ročný brat Savaša Baldara, Mustafa Baldar, zastrelil pred vchodom súdu svokra Savaša Baldara, Ahmeta Morana. Ahmet Moran, hlava moranovského rodu, bol na mieste mŕtvy. Aký bol motív Mustafu Baldara, to zatiaľ nie je známe. Už len toto chýbalo. Čo teraz bude? Všetko sa ešte viac komplikuje. Poňatý život! Oh, pre Boha živého, už sú z nich aj vrahovia. Počula si sa, vašou bradý vrah? Mama, prosím ťa, nevieš, ako to bolo? Moje nervy! Ešte ich aj obraňuj, Jasemin! Samozrejme, že vraždu neschvaľujem. Hovorím len, že najprv musíme vedieť, čo sa v skutočnosti stalo. Tento raz budeme obestať pri Savašovi. Rozumieš mi, mama? Myslíš si, že jeho neboli, čo spravil jeho brat? Podržíme ho a nepovedz mi, že nie. Bože, toto je koniec. Toto nás zničí. Mustafa... No tak, neplač, drahá, neplač. Bože môj, veď je to iba dieťa, malý chlapec. Ako s tým bude žiť? Videl si, ako ho vliekli v putách Bora? Čo mu urobia? Teraz ho zavrú do väzenia. Čo ak mu niečo urobia? Čo ak mu tam niekto vážne ublíži? Čo budeme robiť? Prestaň zúfať. Nesmieš sa takto ničiť. Myslíš, že sa to dá? Je to môj brat. Rozumieš, Bora? Môj brat. Mustafa, namiesto do školy pôjdeš do väzenia. Toto si chcel. Poď ku mne. Nesmieš sa takto trápiť. Ach, Mustafa, po tom všetkom, ako si to len mohol spraviť. Neplač, mama. Neplač.
Čo sa to len s nami robí, synček? Čo sa to na nás valí? To už budeme mať stále takéto nešťastie bez výdychu. Povedz mi, čo sme komu urobili? Za čo nás Pán Boh takto trestá? Pána vás, prosím, neodplácajte im to, prosím. Si rozvážny človek, pre Boha, stráži ich. Nedovol im to. Dobre, nech ťa Boh opatruje. Čo je, striko? Moranovci sa váš. Vpadli do našich štyroch dedín. Všetko poničili, zastrelili 5 mužov a 21 je zranených. Pánu Abbasovi som povedal, nech sa do ničoho nepúšťajú, nech nič nerobia. Inak sa to veľmi zle skončí, veľmi. Pán Abbas si s tým neporadí. Ak sa o to nepostaráme, bude z toho vojna. Pozajtra musíme ísť do vanu. Počula som to v televízii. Fakt ma to šokovalo. Čo sa stalo? Prečo ho zastrelili? To zatiaľ nikto nevie. Len pokoj moja. Vítaj, Pelín. Ďakujem, tetoška. Ako sa máte? Dobre. Aha, Omer! Dievča moje, je to celý otec. Ty. Prepáč, Jasemín, ale z teba nič nemá. Len sa na ňo pozri, aký je vážny. Úplný malý pán. Bože. Prišiel pán advokát. Nech vojde. Nech sa páči. Dobrý večer. Ako to vyzerá? Mustafa s nami nekomunikuje, pán Savaš. Toto je kópia z prvého vypočúvania. Hovorí, že niekoho nechtiac zabil, lebo Ahmed Moran na neho nastražil pascu a potom vašu rodinu vydieral. Viete o tom niečo? Týmto sa vraj Mustafa Ahmedovi Moranovi pomstil. A chcel zachrániť rodinu. To je v skratke všetko. Ďakujem pekne. Jasemín, čo je to s tebou? Nič, Pelín, prečo? Jednoducho mi je sa vaša veľmi ľúto. Nie, o to nejde. Myslím niečo iné. Oči ti žiaria ako hviezdičky. Som tehotná. Čo? To je super, kamoška moja. Gratulujem. Aspoň niečo, čo sa vaša poteší. Ešte som mu to nepovedala. Čakám, kým sa trochu upokojí. Omera si vôbec neužil, Pelín. Preto chcem, aby sme toto šťastie prežívali spoločne. Oslávime to. Thank you.
Už je ti lepšie, Savaš? Ako tak. Neboj sa, dostanem sa z toho. Celú noc som na teba myslela. Ako sa majú doma? Rád by som povedal, že dobrá. Čo budeš dnes robiť? Pôjdem na súd. Potom mám stretnutie s advokátom. Prečo? Len tak. A kedy sa vrátiš? Neviem, drahá, o čo ide? O nič. Teda, chcela som ísť k vám, povedať tvojej mame, ako je mi to ľúto. Môžeš tam ísť, aj keď tam nebudem. Ale keď neviem, či... Drahá, láska moja, nech si už všetci na teba zvyknú. Môžeš tam ísť, kedy chceš. Nech to konečne pochopia, dobre? Mama to neprežije. Ešte sa nedostala z Ibrahimovej smrti. Javus, čo urobíme? Prečo sa nám to muselo stať? Prestaň, Čiček. Musíš byť silná, aby si podržala mamu. Podoprieš ju. Je to jediné, čo ako deti môžeme poskytnúť. Javus, už sa nechcem vrátiť do toho domu. Musíš, Čiček. Choď. A zbal si veci. Ja vybavím veci na súdnom lekárstve a zoberiem telo. Potom pôjdeme spolu do vanu. Dobre? Čo myslíš, Pala? Pustie vás k Mustafovi? Neverím, Fidan. Ťažko. To sa nesmie. Kto vie, ako prežil noc? Muselo to byť veľmi zlé. Zrejme, spôsobil si veľký problém. Dnes nepošli malých do školy. Tiež mi to napadlo, Pala. Boli by smutní, keby im o tom niekto povedal. Niečo si vymyslí, Fidan. Nech o tom nevedie. Pôjde, dovidenia. Drž sa, Pala. Dúfam, že prídeš s dobrými správami. Poď, ideme. Kam? K vám, k našim. Čo? Nazan, oni sa ničia, tamtí zase tu. Mali by ste byť spolu a navzájom si dodávať silu. Bora, sadni si. Ako by som mohla? Zabudol si, že ma odtiaľ naposledy vyhodili ako cudziu. Nezabudol som, moja drahá, ale je tam barán, bojím sa o neho. Verím, že mu to nepovedali, ale predstav si, aká je tam situácia. Pláč, lamentovanie. Moje úbohé dieťa. Ak je tebe takto, Nazan, kto vie, ako je tvoje mame? Musí veľmi trpieť. Si jej jediná dcéra. Ty ju môžeš najlepšie pochopiť. Choď a buď svojej matke oporou, Nazan. Nepoznáš moju mamu. Nepustí ma do domu. Pustí, ak sa budeme snažiť. Bude tvrdohlava, bude kričať, ale pustí ťa. Je to naša matka. Nebudeme sa urážať za to, že ti vynadala. A najmä nie v takýchto dňoch. Bora, si taký dobrý. Napriek tomu, ako ti moja mama ublížila. Psst. Teraz nie je čas myslieť na staré hriechy. Patrí sa, aby si bola s rodinou. Poďme. Teta? Teta, ako ti je? Ako by mi malo byť? Ty si na vine tomu, čo sa stalo. Nebyť teba, môj syn by si nebol navždy zničil život. Keby si vtedy nezobral otcovi zbraň, toto by sa nikdy nestalo. Mamičku. A?
Oh, krásne. Dovidenia, mama. Ideš niekam, dievčatko? Áno. Veď si ešte neraňajkovala. No, nemám chuť, mama. Mám toho v práci veľa. Niečo si kúpim cestou. Ono, naše srdiečko sme zabudli. Ňam, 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 ňam. No, výborne, vnúčik môj. Nenávidím ten dom. Nenechávaj ma tu, braček. Čiček, dohodli sme sa. Čím skôr sa vráť? Neviem, koľko mi to bude trvať. Predtým, ako pôjdem, ti zavolám. Buď pripravená. Dobre. Choď už. Ste nás na pospas osudu. Teraz už budete spokojní. Môj otec je mŕtvý. Zomrel, lebo ho zabil váš syn. Tvoj otec si to spôsobil sám. Abla. Nikdy si nemala prekročiť náš prach. A môj Lota. Môj mladučký syn teraz sedí vo väzení. A len vinou tvojho otca. Ale je živý a zdravý. A čo môj otec? Pochovajú ho do čiernej zeme. Tak, ako sme mi pred rokmi pochovali zaťa. Zabili ste nám ho. Aj on už dávno leží v čiernej zemi. A teraz ste zobrali mladosť môjmu musta. A čo môj brat? Môj brat nehnil vo väzení. Nehnil tam celé roky. Čiček. Pani Čiček. Bože, môj syn, môj, čo len s tebou bude? Bože, daj tvoj mi tvoj syn zavrátil môjho otca. Pani Čiček. Čiček. Tvoj brat. Tvoj brat je vrahom môjho zaťa. Čo je toto za krv? Takáto bolesť. Mustafa, môj synček môj, ako mi budeš chýbať. Bože, čo teraz bude? Čo len bude? Začali krvnú pomstu. Nenechajú to len tak. Neskončí sa to dobre. Prestaň, dievčatko. Taký bol jeho osud. Aký osud, teta? Aký osud? Zavolali môjho otca, aby ho zabili. Preto ho tak súrne potrebovali nájsť. Aby sa ho navždy zbavili. Preto ho hľadali. Čiček. Poď. Nie je možné, aby nedostal trest. Žiaľ, dopustil sa vraždy. Odhadujem, že dostane 17 rokov, ale neľakajte sa. Urobíme všetko preto, aby sme to skrátili. 17 rokov. Je to veľa. A samozrejme, takýto trest rozhodne neprijmeme. Dúfam, že sa nám ho podarí podstatne skrátiť, aj keď to nebude ľahké. Váš brat vypovedal, že mal zbraň, že si ju pripravil, lebo vedel, kde bude obeť, išiel tam a strieľal. To znamená, že svoj čin plánoval. Nemusím vám hovoriť, že je to priťažujúca okolnosť, pán Savaš. Pane je doma, ráno odišiel. Viem, telefonovala som s ním. Poď. Pani Šahnur je doma? Pán Ešref? Áno, je doma. Je vo vnútri. Pani moja. A je veľmi nešťastná. Viete prečo?
Prosím. Ďakujem pekne. Pani Šahnur, ako sa máte? Mrzí ma, čo sa stalo. Je to veľmi smutné. Ďakujem. Nie, nenechajte sa rušiť, prosím. Sadni si, dcérka. Sadni si. Savaš. Mustafa povedal polícii, že príčinou jeho činu bol fakt, že obeť sa vyhrážala vašej rodine. A on sa ju snažil týmto ochrániť. O aké vyhrážanie išlo? Teda, čím konkrétne sa vám obeť vyhrážala? Pán Savaš. Ak chcete, aby som vám pomohol, musíte v prvom rade pomôcť vy mne. Ak mám dobre vykonať svoju prácu, musím vedieť všetko. Mustafa sa s niekým pobil. Niekoho zabil. Už je to pol roka. Vítaj, moja. Seď. Ako sa máš? Dobre. Veľmi ma to mrzí. Ani nehovor. Čo môžeme robiť? Čo si dáš? Uvarím ti kávu. Abla, aj ty si daj aspoň kávu. Od včera nedala nič do úst. Stále čakáme. Ešte som to tu nedokončil. Ty čo robíš? Už tu dlhšie nevydržím, Javus. Príď po mňa. Čiček, upokoj sa a čakaj ma. Toto je tá zbraň? Áno, moja zbraň. S povolením? S povolením. A tá nešťastná záležitosť, viete, kedy presne sa udiala? Tak sa nemýlim. Niekedy v apríli. Takže budeme tu na ňo len tak čakať? Nemali by sme mu volať.
Nech si nemyslí, že ho uháňame. Tak to sa nepracuje. Buď robíme, alebo nie. Pozri, Ania, Jasemin tu nie je. Jasemin niečo má. Sitere? Sitere! Nepočuješ? Dones nám kávu. Všetci sa tu ulievajú. Pane. Telo je už pripravené. Treba niečo podpísať. Dobre, poďme. Ako sa sem opovažuješ prísť? Čiček, Čiček, je to náš host. Prišla som. Nehanbíš sa tu ucházať? Čo ti dá Čiček, právo, Čiček, aby si sem chodila? Sa. Nestačí, že ste zobrali život môjmu otcovi, musíte ma ešte viac zničiť? Čo ste to za rodinu? Ďakujem. Strýko? Prosím. Mama čaká dobrú správu. Ale nemali by sme jej dávať prílišnú nádej. Aj tak je dosť zničená. Ak to nevíde, položí ju to. Súhlasím. Dávať jej v tejto situácii plané nádeje by nebolo dobré. Dohodnime sa, čo jej povieme. Prišla si sem užiť moju bolesť? Nechcem som nikomu ublížiť. Prestan, toto sa nepatrí. Sadni si, moja, sadni. Myslím, že radšej by sa mala ísť. Nie, moja, sadni si. Si predsa našim hosťom. Ďakujem, Hakon, zvládam to. Dovidenia. Jasemin. Čo sa stalo? Všetko v poriadku? Sestra, poď so mnou. Musím ti niečo povedať. Ako ti je? Robím si starosti. Držím sa. A ty? Pani Čiček, chcel som sa spýtať, ako sa máte, ale asi som si nevybral správnu chvíľu. Prepáčte. Nič sa nestalo, panáka. Ďakujem za opýtanie. Prajem vám pekný deň. A ja vám. Čakáte na správu však, pán Hak? Nie, netrápte sa. Viem, že je to ťažké. Ste Savašova príbuzná však? Mustafu poznám odmala. Už ako bábetko bol veľmi svojhlavý. Je to veľmi smutné. Máte pravdu. Nešli by sme spolu pozrieť ich rodinu? Dobre, môžeme ich zajať hneď. Prosím. Naozaj mi vravíš pravdu, Pála. Pozdáva sa ti ten advokát. Bude vedieť zachrániť môjho Mustafu. Sestra, Mustafu nezachránime. Ten advokát je k nám otvorený. Nedáva zbytočné nádeje. Potrestajú ho. Zlé je, že Mustafa sa priznal, že celú vec vopred naplánoval. A nakoniec toho muža zabil. Muža? To nebol muž. Zabil Ahmeta Morana. Sestra, taký je zákon. Musíme ho rešpektovať. Mama.
sestra, preboha ťa, prosím, nekrič. Čo sa robí? To je nehoráznosť! Nehambíte sa mi ukázať na oči! Nepovedala som ti jasne, že do tohto domu viac nevkročíš, ha? Prišli ste si z nás robiť posmech, či čo? Dobre vieš, že toto už nie je tvoj domov! Mama, prosím ťa, nehovor tak! Mama, prosím. Savaš má pravdu. Teraz by sme mali držať spolu, mama. Savaš, čo si to spravil? Neopováž sa ju ešte niekedy nazvať mamou. Vypadni odtiaľto. Strýko? Dosáň jeden. Vypadni! Vypadni! Mamo, vypadni! Stačilo. Choď tu. Čo sa to robí, teta Fida? Niekto prišiel? Nič, barán. Prišla teta Jasemín. Super! Počkaj, počkaj, kam sa ponáhľaš. Sadni si, srdiečko. O chvíľu pôjdeme za ňou. Ale ja chcem ísť za tetou Jasemín hneď. To mi nemôžeš spraviť, bratranček. Chcel si mi predsa ukázať hračky, nie? Teta Jasemín sa tu ešte chvíľu zdrží. Najprv ukážeme bratrancovi hračky a potom pôjdeme za ňou, dobre? Sestro, čo to robíš? Prečo si ho sem priviedla? A prečo by som nemala? Je to môj manžel. A ty? Ty tiež? Neopováž sa. Neopováž sa niečo povedať. Nepoznáš moju mamu, ale trval si na svojom. Táto rodina nevie nič o ľudskosti. Vítajte, deti. Javus, je tu ešte aj tá žena. Len pokoj. Nerob sa scénu, dobre? Zdá sa, že mi to potrvá dlhšie. Pošlem po teba niekoho iného. Dobrý deň. Dobrý deň. Vítajte, vraval som, že nemusíte chodiť. Je mi ľúto, čo sa stalo. Dobrý deň. Vítaj, moja. Dobrý deň. Dobrý deň. Vítaj, Tila. Ďakujem. Teta Jasemín! Srdiečko, neotravujte tu Jasemín. Vítajte u nás. Ako sa máš? Prepáčte. Haló? Pán Hakan, prišiel pán Yunus. Chcel by s vami hovoriť. Dám vám ho? Dobre, no porozprávam sa s ním. Odovzdám. Nech sa páči. Dobrý deň, pán Hakan. Ako sa máte? Ďakujem, pán Yunus, a vy? Musím sa s vami súrne stretnúť. Rozhodli sme sa zriadiť novú správnu radu. Prišiel som bez ohlásenia a žiaľ, nenašiel som vás. Hneď prídem. O hodinu som tam. Už mám ďalšie stretnutie. Nestretneme sa pri večeri? Dobre, bude mi potešením. Kde? Ďalej. Pani Čiček, brat po vás poslal auto, čaká dolu. Dobré, Endam. Vďaka. Poďme, Dila, vrátime sa do práce. Dobre. Savaš, porozprávame sa neskôr. Dobre. Ďakujem, deti. Som rád, že ste prišli. Je mi to naozaj... Ďakujem, synček.
Je mi to ľúto. Dobrý deň, pani Čiček. Dobrý deň. Prosím. Ako sa máte? Ako sa môžem mať? Idem na pohreb do Vanu. Veľmi ma to mrzí. Úprimnú sústrasť. Úprimnú sústrasť, Čiček. Ďakujem. Ešte dotiahla aj manžela. Sestra, prosím ťa. Saváš, choďte do záhrady, trochu sa poprechádzajte. Chudia od strachu až zbledla. Postavím všetkým na čaj. Drahá, pôjdeme do záhrady. Dobre. Tak poďme. V tomto dome je stále ako si rušno. Všimla som si. Nech sa páči. Ďakujem. Ďakujem pekne. Na zdravie. Ako sa má Omer? Dobre. Veľmi by sme ho chceli aj so strikom prísť pozrieť, ale vidíš, ako na tom sme, nedá sa. Ale aj keď ho ešte nepoznáme, nech mu Boh žehná. Bodaj by teda. Ochladilo sa, prinesím vám sveter. Neviem. Dobre, dobre. Čo to bolo? Teda to o Omeru. Omer je z ich krvi, Jasemin. Rozumejú to. Toto rozhodnutie je pre nás veľmi neočakávané. Baldarovcov poznáme už roky. A teraz už vieme, že ide o spiknutie. Ale musíte chápať, že aj naše obavy boli oprávnené. Takže od zajtra od rána začíname s odosielaním tovaru, dobre? Nerozumiem. Sestra, prosím ťa, nesmieš sa tak trápiť. Pozbieraj sa. Prosím, matka Šahnur. Nechcem žiadne lieky na spanie. Nie, matka Šahnur, je to proti bolesti. No tak, sestrička, daj si ho. Syn môj. Mustafa môj, kto vie, čo teraz robí srdiečko moje? Sestra, neplač už.
Takýmto správaním nič nezískaš. Je to prvá vec, čo Mustafa urobil? Nie. Ale napriek všetkému by sa mal Mustafa vydať do rúk spravodlivosti. Mal by si odpíkať trest. Inak to nejde. Čo to hovoríš, brat môj? Toto spravil už druhý raz. Naozaj som ho priviedla na svet, aby zhnil vo väzení. Ach, Bože môj, daj mi trpezlivosť. Sestra, sestra moja, ovládaj sa. Mustafovi môžeš pomôcť len jediným spôsobom. Tým, že sa upokojíš. Ostatné veci už musíme nechať na advokátoch. Naozaj hrozné. Toto už vážne prehnala. Správame sa k ním slušne, nechceme byť zbytočne urazení a pozri sa, ako sa zachovali. Veru, bolo to od nich neľudské. A ja som sa mýlil. Neviem, prečo som si myslel, že to pomôže. Nemohol si vedieť, že sa to takto skončí. A už druhý raz. Viac tam nepôjdem. Netráp sa tým, drahá. Odteraz sa k ním budeme správať rovnako. Mal si pravdu, keď si vravel, že nemám dať na ich reči a bez ohľadu si zobrať, čo mi patrí. Mala som ťa poslúchnuť. Zoberieš si, drahá. Nič si nezmeškala. Dostaneš všetko, čo nám patrí. Toto im nedarujem. Nebudem sa už pre nich viac trápiť. A nebude to také ťažké. Zo všetkého ti patrí tvoj podiel. Z domu, z ktorého ťa vyhodili, z holdingu, z peňazí i ostatného majetku. Pôjdeme do holdingu a požiadame ich, aby vyrátali, koľko ti prináleží. Potom sa uvidí, pred kým skrývajú peniaze a ostatné aktíva. Poď ku mne, Pelín. Nebehaj stále. Trochu sa porozprávam. Daj pokoj, Serkan. No tak, prečo ma nechceš pochopiť? Páčiš sa mi? Nebôžem za to. Stačilo. Vypadni. Pane, prosím vás, odíďte. A ty si kto? No. Aslan! Čo je ťa do toho? Čo sa do nás staráš, čo? Hej! Pane, prosím. Nehambíš sa? Čo? Ha? Ak sa aj hambím, teba do toho nieč. Poď so mnou na vzduch. Ten ti pomôže. Bude to kamoš? Taký som ti ja kamoš. Čo si zač, ha? Počuješ? Kto si? Ešte sa chceš byť? Tak čo? Stratil si odvahu? Bojíš sa, čo? Poď von, ak si chlap. No čo? Teraz nie si hrdina? I hneď vypadni, lebo zavolám políciu, jasné? Neskončili sme, ešte nie. Nájdem si ťa. Potom uvidíš, kto som. Všetci to budete ľutovať. Ale počkajte! Neviem, či sa mám trápiť, že môj brat zabil Ahmeta Morana. Alebo že mi krachuje firma. Nejde mi do hlavy, ako to mohol urobiť. Ale prečo to vlastne urobil? Všetko má na svedomí Ahmed Moran. Zistil Mustafovo slabé miesto a vyhrážal sa mu. Aj mame. Aj ten kamión mal na svedomí on, ale dohodli sme sa. Preto mal prísť na súd a mali ho potrestať. Vážne? Nastúpila by spravodlivosť. Lenže Mustafa ho zabil. Ani si neuvedomuje, čo urobil. Myslí si, že ochránil rodinu. Je to ešte dieťa. Čo sa s tým dá robiť? Veľa asi nie. Pôjde do väzenia. Budeme sa aspoň snažiť znížiť mu trest. Ale už nedokážem, že išlo o sprisahanie. Mustafa nás chcel zachrániť a všetko pokazil. Nie je Orhan ani Ahmed. Nezostal nikto, kto by to dokázal. Vo vane je to zlé. Zajtra tam musím ísť a dať všetko do poriadku. Bojím sa, Savaš. Čo ak sa ti niečo stane? Nestane, láska.
Nič sa nestane. Tebe, mne, ani Omerovi. Nikomu sa nič nestane. Nebuď už hlava rodu. Neviem, predaj tam všetky pozemky. Peniaz mi potom zaplatíš dlhy, čo máš a môžeš začať inde s niečím iným. Možno rozprávam hlúposti, ale mám o teba veľký strach. Drahá. Kiež by to bolo možné. Ale pozemky nie sú moje. Nie som ich pánom Jasemin. Som hlavou rodu. Hoho! Počkaj, kamoško, kam sa ponáhaš? Čo je, zľakol si sa? Už sa ti nechce robiť ramena? Teraz ukáž, čo dokážeš. Páni, už sme to vyriešili. Čo to robíte? Chlapi, prestaňte! Na čo je toto tak dobré? Poď, tak poď! Utekajte, utekajte, ide polícia! Poďme! Mladá pani, stalo sa niečo? Ste v poriadku? Áno. O čo ide? Niekto zavolal, že je tu bitka. Nic ste nevideli? Nie, nič som si nevšimla. A ty? Poď, Zlatko, aj tak už meškáme. V poriadku. Choďte. Pozrieme sa ešte po okolí. Uvidím ťa pred tým, ako odídeš. Láska, neodídem bez rozlúčenia. Pôjdeme až večer. Ráno musím vyriešiť dve veci, ale potom sa za tebou určite zastavím. Už ma to nebaví. Vážne ma tento život nebaví. Každý večer sa tu niečo zomelie. Chlapi vždy musia robiť nejaké problémy. Je mi zima. Prečo nemôže mať aj ja život ako ostatní? Pokojný, tichý. Tak to predaj. Čo? Bar? Jasné. Zbal sa odíď. Už som to spravila. A prišla som sem. Neviem, či robíte dobre, že idete v tejto situácii do vanu. Musíme ísť, Fida. Je to tam divoké. Treba to tam skontrolovať. Dávajte si pozor. Vráť sa v poriadku. Nič sa neboj. Zatiaľ to tu postráž. Si pripravený? Áno, strýko. Vyrazíme čím skôr. Dávaj si pozor. Nech vás Boh opatruje, chlapče. Prosím. Pán Salaš, musíme sa i hneď stretnúť. Stalo sa niečo? Máme niečo nové ohľadom Mustafu. Chcem sa s vami o tom porozprávať. Mohli by ste sem hneď prísť? O chvíľu som u vás. Ďakujem.
Advokát, máme prísť, vraj má niečo nové. Choďte rýchlo. Kiež by to bola dobrá správa. Och, kiež by. Choďte. Musíme dúfať. Vítajte, pani Nazan. Ďakujem, moja. Prines nám, prosím, dve kávy. Čo ti presne povedal advokát? Nič konkrétne. Iba, že nám chce niečo povedať a máme prísť. Dúfam, že je to niečo ohľadom zníženia trestu. Veď uvidíme. Neviem, či je to veľmi reálne. Spáchal plánovanú vraždu. Dokonca nie je jednu, ale dve. Aj keď mu znížia trest, mladosť stráví vo väzení. Nepredbiehaj, synek. Nestrácajme nádej. Počkajme, čo nám povie advokát. Pre nič za nič by nás tak súrne nezháňalo. Dúfam, strýko. Dúfam. Pozrite, chcem od vás trochu pochopenia. Predtým ste predsa s nami nemali žiadne problémy, je tak? Vítaj, Nazan. Nemôžete to predlžiť o 2-3 dni? Rozumiem. Dobre. Pekný deň. Sestra pána Savaša. Prepáčte. Nemohol som vás privítať. Nevadí. Iba som vás chcela navštíviť. Nenechajte sa rušiť, prosím. Tak či tak sem budeme chodiť stále. Takže sa uvidíme. Takže, ako to ide? Prišiel som na niečo zaujímavé, pán Savaš. Preskúmal som tú prvú vraždu, o ktorej ste mi hovorili, ale predstavte si, že... Čo? Nič také sa nestalo, pán Savaš. Nerozumiem. O tej vražde neexistujú žiadne policajné ani zdravotné záznamy, ako by k nej ani nedošlo. Všetko tomu nasvedčuje. Nie je do nej jediného dôkazu. Išiel som aj do podniku, v ktorom sa to stalo, ale je dávno zatvorený a jeho majitelia kamsi zmizli. Ale niekto z Moranovcov vraj za to išiel do väzenia. Zaujímavé. Skúste si to predstaviť. Niekoho zavraždia, nevie sa kto, a potom niekto príde a povie, že to bol on. Polícia ho bez vypočúvania zoberie do väzenia, sudca ho okamžite odsúdi a koniec. Pripadá vám to logické? Povedzme, že naozaj došlo k zabitiu, k zastreleniu. Potom musí existovať nejaká zbraň a smrtiací náboj, je tak? Áno. Povedzme, že náboj ostal v obeti. Ale kde je zbraň, z ktorej vyšiel? Dajme tomu, že niekto príde na políciu a tvrdí, že je vrah. Prečo by sa polícia tým prípadom nezaoberala? Nehľadali by zbraň? Prečo?
Pretože sa žiadna vražda nestala, pán Abdul Kadir. Neexistuje ani náboj, ani telo, ani zbrane. Niekto to na Mustafu našiel. Presne tak. Na Mustafu nastražili veľmi dobre premyslenú pascu. Darebáci všivavej. Keby ste to neboli ututlali, ale Mustafa by sa priznal. Keby povedal, čo sa presne stalo, polícia by zistila, že neexistuje žiaden mŕtvy a odhalila by pravdu. Takže čo bude ďalej? Ako to ovplyvní Mustafov prípad? Nuž, faktom je, že Mustafa zabil Ahmeta Morana. To sa nedá nejako poprieť. Spravil to a musí za to niesť zodpovednosť. Takže bude súdený. Ale keď sa dozvieme pravdu o tom, čo ho k tomu prinútilo a odprezentujeme to pred súdom, môže to byť preňho plus. Keď povieme, že to spravil pod tlakom, lebo sa mu vyhrážali, bude to podstatný dôvod na zníženie trestu. Ale pochopiteľne, najprv to musíme dokázať. Sprievod pána Ahmeta. Čiček, musíš sa vzhobiť. Ešte treba pomôcť mami. Je pán Jabus. V druhom spredu. Strieľať začnete, až keď povie. Čo povieš, strýko? Veríš tomu? Čo ti mám povedať? Prekvapilo ma to. Ahmed Moran všetko naplánoval. Nenapadlo mu však, že ho Mustafa zastrelí. Mám sa zlostiť nad Moranovou prefíkanosťou? Alebo smútiť, že si Mustafa pred našimi očami zničil budúcnosť? Keby sa neunáhlil, všetko by vyšlo najavo. Aj to, že sme obaja nevinní. Ja aj Mustafa. Do frasa. Ako ten chlap s nami manipuloval? Jediné pozitívne na tom je, že to možno zníži Mustafovi trest. Tak sa... Ak toto zješ, uvidíš, že príde ocko. No? Oh, výborne, drobček. Zavláme mu. Láska. Veľmi nám s Omerom chýbaš. Prídem, drahá. Zastavím sa v holdingu, niečo podpíšem a prídem. Už sa nevieme dočkať. Nech mi Omer povie ocko. Ocko. Láska. Ocko. Láska. Synček, srdiečko. Ocko o chvíľku príde. Aška. Synček. Tak už mi to daj. A ďakujem pekne.
Opuste našu dedinu! Jabus! Zostaň volte! Jsou to Malmerovci, chráňte sa! Chráňte ženy! Tož je nestrílejče! Paní Čiček!